Ja kým som sa nevydala, mám cigánske meno. Keď videli moje priezvisko na životopise, tak nechceli sa ozývať. Ako na vás vplyvajú možno vyjadrenia Roberta Fica smerom k Rómom, ktorý radšej namiesto toho, aby dal príležitosť Rómom pracovať, sem vozí moslimov z Uzbekistanu? To, že chce nadvážať 150 000 Uzbekistov, to som začula, čo je chore, lebo naozaj tu je veľa ľudí, ktorí by možno aj pracovali, aj tí cigáni by určite radi pracovali, len sú tam predsudky. Ja kým som sa nevydala, mám cigánske meno, ja som si tak ťažko hľadala prácu, ale keď videli moje priezvisko na životopise, tak nechceli sa ozývať. Napriek tomu ale, že máte vyštudované účtovníctvo, bol problém alebo handicap vaše priezvisko, keď ste pýtali prácu? Kým som sa nevydala, áno. To sú tie predsudky, ktoré proste človek nezmení. Ale keď už som sa dostala do tej práce, videli, že som šikovná a viem pracovať, tak už to bolo lepšie, inak sa pozerali. V životopise videli, že máte skončené účtovníctvo. Predsudky rozhodujú o tom, či aj človek, ktorý má skončené účtovníctvo, bude pracovať alebo nie. Rozhoduje o tom totiž priezvisko. Ak je rómske, tak tú prácu nedostanete. Náhle, keď si zoberiete partnera, sa vydáte a zmeníte priezvisko, všetko je v tejto krajine v poriadku. Tento problém sa týka celého Slovenska. Tento ľudový rasizmus je tu zakorenený. A v našom úmysle je, aby sa to raz a navždy skončilo. Rómovia sú príležitosťou, tak sa ich chopme a nemusíme sem voziť lacnú pracovnú silu z Uzbekistanu.